nemôžeme čakať na druhú tretinu a bolo stavu 2-0 a už sme videli, že bolo neskoro. No a tak jak sme odohrali posledné tretiny, musíme odohrať celé zápasy a aj boli úspešní. V tej druhej ste to mohli otočiť, hrali ste veľmi dobre. Čo tomu chýbalo? Tak asi tie góly, no. Proste jak sme vedeli, že tie góly tam proste nepadali, ale príde, že aj málo strieľame a málo hráčov je predáno, takže toto musíme zlepšiť, aby tie góly začali padať. Také zlomové momenty zápasu, kde by si mohol povedať, asi aj tá presilovka, čo ste prežili 5-3, nie? To bolo veľmi dôležité v tej chvíli a som vedel, že keď sme to ubránili do 5-3, že ten zápas sa otočil, no, tak otočil sa, škoda, že nie je gólovo.